myslím, no na dobre zabudám a ide tma. Prší na mňa dážď, pýta sa prečo ja, prečo nie. Aspoň niekto myslí na teba. Myslel som si, že si iná, neodpisujem, som zase geek. Je mi to strašne ľúto, som fucked up every week. Ja to zvládam každý deň, vy ste strašne big. Potom s tebou vyjebem, nemyslím tým sex. Nikto nie ste tu. Asi si zabudla na naše sny, na naše sny, na naše sny. Asi jedna z tých, čo nemá nič. Ja viem, že mám veľa chýb, ktoré mi ty doplníš. Ak to necítiš, ak ja, tak mi klam, povedz. Nieký zná môj happy face, jebnem kickflip zvonný stage, potom aj jej srdce. Toto je fucking payday, GMD, plno stania heyday. Čokoľvek sa zajtra stane, budem si ťa pamätať. Stretneš ešte veľa ľudí, tak blúdim a hľadám, čo nemám a neviem to nájsť. Počuť hlasy, už sa zamyslí, nedám ďalšiu nádej. Srdce je beznádej a panika, srdcová ataka. Otvor si šlapikár a skús odo mňa odpísať. Všetko som nechal v sebe, lockdown už nevidím vás. Všetko som nechal za sebou, už necítim vás. Mám v zálohe strašne veľa tvrdých bars. Vo vrecku špitela stanica je Mars. Ja to robím bars na schvál ako smrt. Nebaví ma čakať dlho, nemám